823, ja moc dopredu nejde, tak ideme radšej pristať. Máme ľavú. Čau aj. Bielá skala dneska. Je čiernota riadna, tam vyzerá pri tom slnku. Máme kraj pozrieť. Krvičky. Keď bol západ, tu sa chytí možno. Ničo, keď není západ. Možno tak. No to dobré fučí, kamaráde, ne? Ešte bude dreť západ. Západík. Čo to fučí? Asi silnejšie troška v sedelku. Vidíme. Celkom dre. Letíme v pohode, ale či ma nesfúkne? No, dosť možno, že ma sfúkne tu. Dre riadne. Kokos. Ešte, že tak. Podelebiťar. Nič moc.